Pripravený na štartovej čiare a čaká ho dlhá etapa. Peter, držíme ti palce. Pripraviť sa, pozor, štart. Pozor, pes. A nezastavila ho ani prekážka na ceste. A hore kopcom a zvláda to. Super. A Peter Sagan je prvý, opäť prvý, 25. víťazstvo. Peter Sagan, posielame ti pusu. Ukáž a povedz mi svoje dojmy. Ako sa ti jazdilo, Peter Sagan? Moc rýchlo, ale keď som rýchlo, tak som zvládnil, a som pomal a potom som rýchlo a zase som moc rýchlo. Aha, tak preto si zvíťazil. Výborná taktika, gratulujeme. Ahoj, Peter Sagan. Takže aj na budúci rok ti prajeme veľa víťazstiev.